Prajem vám pekný štvrtkový večer. Vítam vás na sledovaní technického webinára spoločnosti Skyway Capital. Moje meno iste poznáte, moje meno je František Solár, budem vás prevádzať dnešným technickým webinárom. Predtým, ako by sme začali, dajte mi prosím vás do chatu spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Norby, Olach, ja si dám ešte aj okuliary, aby som bol trošku dôležitejší. Všetko OK, dobre, Jožko. Čiže, tak ako som avizoval, dnešný technický webinár sa bude venovať, budeme hovoriť o tých testách, ktoré sme absolvovali s Vladimírom posledný čas, posledné obdobie. Budeme sa venovať niektorým technickým otázkám, ktoré som dostal od vás v maili. Pohovoríme aj o stretnutí, ktoré bolo 5. novembra s top expertami vo veľmi skrátenej forme. Naznačíme aj niektoré aktivity, ktoré sa chystajú. Vieme, že blíži sa koniec roka. Hneď na úvod by som povedal už notoricky známu informáciu. Začiatok 14/1 etapy bude 5. decembra. Čiže od dnešného dňa máme asi mesiac, aby sme urobili ešte kus dobrej práce pred tým, ako spoločnosť Skyway prejde na predposlednú etapu na 14/1. Viete, že sme avizovali, že aj tá 14. etapa bude rozdelená na podetapy. Tých podetap bude 3. Takže podľa môjho predpokladu niekedy možno v marci, v apríli sa uzatvorí komplet 14. etapa, prejdeme na poslednú etapu. A to už bude naozaj z tých posledných šancí, najposlednejšia šanca, kde ešte sa budú môcť realizovať investície a nadobúdať ako na oplátku zálohové startupové akcie spoločnosti Skyway. Čiže využijeme ešte toto obdobie, kde naozaj pre nových ľudí tie diskonty, ktoré budú alebo ktoré ešte sú momentálne, sú veľmi, veľmi výhodné. Čiže poďme postupne. Ja som si spísal túto body, po ktorých pôjdem. Najprv by som vás chcel informovať o tých našich cestách, ktoré sme absolvovali v poslednom období. Tá prvá cesta sa uskutočnila do Turecka, do Istanbulu. Viete, že je to mesto tisícich mešít. Naozaj na každom kroku vidieť tie mešity. Konala sa prvýkrát konferencia spoločnosti Skyway Capital priamo v Istanbule, hoteli Hilton, kde sme boli ubytovaní. Zúčastnili sme sa zvedenia spoločnosti traja, ja, Vladimír a Alex. Bolo tam zhruba okolo 100-120 ľudí. Istanbul je také zaujímavé mesto, nakoľko rozdeľuje Áziu od Európy. Priletíte do Istanbulu, tak priletíte do azijskej časti a potom cez most prechádzate do európskej časti. Zvláštnosťou je, že častokrát je treba sa premiestňovať z jednej letiska na druhý, čo bolo aj v tomto mojom prípade, kde sme potom z Istanbulu pokračovali cestou do Uzbekistanu. Uzbekistan ako krajina ma prekvapila, je to moslimská krajina, je potrebné zdôrazniť. Stravia sa tam ako typickým tým moslimským pozdravom. Každý chlap tam nosí tú typickú uzbekistanskú čiapku, ktorú som aj ja dostal ešte na konferencie v Minsku pred 2 rokmi,
kde sme sa rozprávali s vedúcimi predstaviteľmi z Uzbekistanu a tam som im slúbil Minsku na konferencii, že pokiaľ zorganizujú konferenciu v Uzbekistane, samozrejme prídem, čiže teraz som splnil ten svoj sľub. Cestovali sme do Taškentu v noci, okolo druhej som dorazil na hotel, na nasledujúci deň ráno sme autom odchádzali, sme sa premiestňovali do Namanganu. Namangan to je časť Uzbekistanu už veľmi blízko čínskych hraníc, kde je sústredené tu najväčšie množstvo investorov, kde sme po, myslím, okolo 6 hodín nám trvala cesta, je to nejakých 350 km od Taškentu, cez horské pásmo, 2400 metrov vysoké, tam iná cesta neexistuje, sa primiestniť z jednej časti na túto časť Uzbekistanu. Keď sme prišli asi večer o 8, kde sme otvárali novú kanceláriu našej spoločnosti Skyway Capital vo veľmi príjemnom prostredí s prestrihnutím červenej pásky. Naozaj pekne, vkusne zariadili tú kanceláriu, bude slúžiť pre všetkých investorov, bude slúžiť na školenia, na tréningy, také oficiálnejšie zastúpenie. Samozrejme, boli sme potom pozvaní na takú večeru priamo v tej kancelárii s tortou, Skyway Capital, ako máte možnosť vidieť. Na druhý deň, potom 26. bola na Mangáne v takom kongresovom centre konferencia. Odhadovali sme, že účasť bolo okolo 200 ľudí. Veľmi príjemná atmosféra. Ľudia sa veľa pýtali, samozrejme sme odpovedali na ich otázky, boli prezentácie urobené, dostali sme aj dar, taký krásny obraz, nakoľko na Mangáne ako taký typický emblém, taký orol s takými krídlami do seba daných. Naozaj veľmi príjemní ľudia. Na Mangán je vychýrené tým, že je tam 6 alebo 7 továrni na výrobu obleku. Takže sme naozaj veľmi boli prekvapení. Dokonca nám dali možnosť vybrať s Vladimírom po jednom obleku. Takže oplatilo sa tam prísť. Tá konferencia sa konala naozaj v veľmi priateľskom ovzduší a zaujímavosťou bolo, že v tej konferencii sa zúčastnili investori, už by som povedal tak skôr narodení. Boli tam štyridsiatnici, päťdesiatnici, ale aj šesťdesiatnici, aj mladí ľudia, ale väčšiu časť tvorila taká stredná generácia. No potom z Uzbekistanu sa premiestnili do Vietnamu, tam sa konali dve stretnutia. Prvé bolo stretnutie masterov, expertov, podexpertov, viete, že vo Vietname máme aj Sky experta, 2.11., kde bolo zhruba 250 ľudí a to zdôrazňuje, že to boli investori od pozície master po Sky expert. Ako vždy, proste dobre zorganizované. Dokonca, čo boli prichystané stoličky, tak veľa ľudí, ako máte možnosť vidieť na obrázku, muselo stáť vzadu, lebo sa im, tuto to môžete vidieť, aj tuto, lebo sa im neušlo miesto. Zúčastnili sa z Hanoja všetci top experti. Naozaj veľmi príjemné prostredie, ako vždy. Ľudia tiež sa pýtali, dostávali odpovede. Perfektne zorganizované, ako vždy. A potom sme druhý deň mali ešte stretnutie druhé v Hanoji.
A potom sme v nedeľu odchádzali na rokovanie s partnerom do Halongu, kde bude aj budúca medzinárodná konferencia 14. decembra. Kto by mal záujem, je to medzinárodná konferencia v Halongu. Viete dobre, že je to miesto, kde pripravujeme s tým partnerom našim projekt, respektíve predprojektovú prípravu robíme. Takisto sme sa stretli ešte s jedným partnerom, asi 20 km od Hanoja po ceste do Halongu, tiež veľmi perspektívny, zaujímavý partner, no uvidíme, ako tam veci dopadnú. Momentálne čakáme potvrdenie návštevy ľudového výboru práve z tohto mesta Halong, z tej oblasti návštevu v Minsku. Samozrejme, že chcú prísť pozrieť našu technológiu, do ekotechnoparku, výrobný závod, kancelárie, tak týchto dní čakáme potvrdenie, kedy sa tá návšteva udeje. Malo by to byť tak niekedy v druhej polovici novembra. Naozaj môžem povedať, že keď stále prídeme do Vietnamu, tak tí naši partneri, top experti, pripravia veľmi hustý program. No opäť sme absolvovali výstup aj k pagóde Loy Yang. Viete, že tam má viesť tá naša doprava. Tuto dole máte možnosť vidieť, že cez toto jazero sa prepravujú tí pútnici a proste tí návštevníci tej pagody Loy Yang cez takéto loďky. Na druhej strane, na druhom brehu tohto jazera ich čaká asi taký kilometrový výstup, najprv po takom úzkom betónovom chodníku a potom pod pagodou takýto strmý kopec až hore tú pagóde, kde sme sa samozrejme podľa kultúry Vietnamu pomodlili za zdarný štart, zdarný priebeh projektu. A podľa toho, čo nám proste povedali tí naši partneri, tak by to malo byť v poriadku. Samozrejme, my sa spoliehame aj na naše síly, hlavne aby sme vedeli kvalitne pripraviť tú predprojektovú prípravu, aby sme potom vedeli za pánom Unickým ísť s konkrétnymi návrhmi, či už z ekonomického hľadiska, či druh financovania, či použitie technológie, aj s návrhom potom samozrejme ďalších pokračujúcich možností na ďalšie adresné projekty. Ja som dneska ráno o 6. vyletel domov. Letel som z Hanoja do Tajpeju a z Tajpeju včera po obede o pol piatej som nastúpil na lietadlo a po 13,5 hodinách dneska ráno o 6. som vysadol vo Viedni. Bol to asi môj najdlhší zatiaľ let bez prestávky. No je to únavné. Dobre som si spísal, keď som sa vybalil, čo mám dneska vybaviť, tak som sa dostal k bodu 17. Na tomto papieri niektoré som samozrejme zvládol. Potom som dneska išiel do šale na stretnutie s dvomi partnermi. A potom som sa pred večerom pripravoval na tento technický webinár. Čiže zhruba v kocke. Samozrejme, že aj v Uzbekistane sme jednali o možnostiach prípravy a predprípravy nejakých projektov. Záujem tam je. V Turecku samozrejme tiež je záujem. Tak ako už aj Vladimír viackrát zdôrazňoval, my nerobíme alebo neimplementujeme adresné projekty, ale robíme prieskumy, robíme
práve tú predprojektovú prípravu, ako by ten projekt mohol vyzerať. A samozrejme, z toho komplexného hľadiska a s tým návrhom potom, s každým návrhom toho projektu alebo tej predprojektovej prípravy, samozrejme je konzultácia s pánom Junickým. On má potom to posledné slovo, či do toho projektu sa pôjde alebo nie. Samozrejme, tak už ako bolo viackrát avizované, určite nebudeme alebo neangažujeme sa do nejakých jednorázových projektov, že by sa niekde postavilo nejaké 3 kilometre našej dopravy alebo našich dopravných systémov a potom nič. Čiže to musí byť komplex projektov, ktoré budú postupne na seba naväzovať už aj s tým, že samozrejme musí byť dohodnuté aj nejaké centrum, ktoré bude tú dopravu obhospodarovať, robiť údržbu a tak ďalej. Čiže nie je to len tak, že niekde by sa prišlo, odsúhlasil by sa nejaký jednorázový projekt a robte si s tým, čo chcete. To v žiadnom prípade nie. Možno ste si, pokiaľ máte otázky k týmto našim cestám, kľudne mi píšte do chatu. Pokiaľ ste si všimli alebo zaregistrovali informáciu, nastala zmena názvu Zaostrujme technológie na Unický String Technologies Company. Čiže už nemáme ani my v prezentáciách, ani v žiadnych dokumentoch používať Zaostrujme technológie ako doteraz, ale názov Unický String Technologies Corporation alebo Company. Dostal som otázky ohľadne SEPA platieb. Rozoberali sme to aj na stretnutí s top expertami. No, momentálne tá situácia je, že samozrejme naša spoločnosť preverila, čo sa vlastne dialo so SEPA platbami. My vieme reagovať vtedy, keď sa niečo udeje, nevieme reagovať predtým, tak samozrejme, že určitý čas, keď sa ten problém objaví, lebo tie systémy sú automatické, to neriadi ani solár, ani maslov, ani kudriašov. Takže keď už sa zbadalo, že niektoré platby boli automatické poslané naspäť investorom, tak sa zisťovala situácia. No, problém je zo strany banky. Na osobných stránkach vás, investorov, je k tomu vysvetlenie, odporúčanie, aké systémy sa dajú použiť. My máme informáciu, že do dvoch, maximálne do troch týždňov by sa SEPA platby mali obnoviť cez inú banku, s ktorou sa vedú rokovanie. Ja ako iné odporučiť neviem, len tie zostávajúce možnosti. Samozrejme, v prípade nejakých nevyhnutných potrieb viem vypomôcť s tými platbami. Ja som si vytvoril určitú rezervu, aby sme tie 2-3 týždne, pokiaľ by nabehol druhý systém SEPA platieb, aby som v maximálnej miere mohol pomôcť tým, ktorí to budú potrebovať. Takže zatiaľ viem odporučiť len túto možnosť. Sú tam možnosť kryptomeny, sú tam Visa karta, Mastercarta. Využívajte v maximálnej miere zatiaľ tie možnosti, tak ako som hovoril, v nejakých krajných prípadoch viem vypomôcť aj ja. A čo sa týka fondu Royal Capital Group Fond, tie základné informácie nájdete v sekcii Moje investície. Je tam popis toho fondu, ten fond funguje. Ja som už v niektorom mojom vystúpení, na niektorom
webinári hovoril, že investuje sa tam v eurách. Prvá investícia najnižšia môže byť 10 tisíc eur. Potom už ďalšie investície môžu byť aj 5 tisíc. Tých 10 alebo 5 tisíc je z toho dôvodu, že každý investor dostáva jednu akciu tohto fondu a jedna akcia má hodnotu 5 tisíc eur. A príslušné množstvo zálohových akcií, ktoré sa prepočítavajú adekvátne 10 tisíc eur, sa to prepočíta na doláre a v dolárovej hodnote príslušné množstvo zálohových startupových akcií, uzavretých startupových akcií sa pripíše na osobný kabinet investora. A samozrejme potom ostatné sa deje takisto ako pri bežných investíciách, myslím rozdelenie bónusov. Výhodné je využívať tento Royal Capital Group Fond na investovanie právnických osôb, lebo je to veľmi dobrá vec, nakoľko viete, že počítá sa hodnota, ktorú ste zaplatili za investíciu, nie hodnota, čo získate. Takže hlavne teraz pred rokom, pred koncom roka je jedna z možností diverzifikácie pre právnické osoby práve investícia cez tento Royal Capital Fond. Pripravuje sa video k tomuto investovaniu. Ja zatiaľ nejaké skúsenosti nemám, ale už mám dvoch, troch záujemcov, ktorí by chceli investovať cez tento fond. A samozrejme, keď budem mať ja osobné skúsenosti s tým, tak sa veľmi rád s vami o ne podelím. Zatiaľ viac neviem tomuto dodať. Video by malo výjsť veľmi skoro, kde budú objasnené aj kroky. Je to ešte aj z toho hľadiska výhodné pre firmy, že tam sa investície robia z účtu na účet. Čiže nemôžu to byť nejaké pofiderné peniaze, ale tie peniaze musia byť na účte spoločnosti. Samozrejme, to sa týka aj fyzických osôb a tak, ako som už hovoril, záujemca, ktorý prejaví záujem kliknutím na tej stránke, keď si otvoríte v mojich investíciách v tej položke, tak sa vám zobrazia všetky investície a komunikuje sa mailom. Čiže vy potom mailom dostanete informáciu, ako čo je potrebné urobiť, samozrejme až po preverení vašej osoby finančným kontrolórom, ktorému tento fond podlieha. A tak, ako som hovoril, už potom mailom dostáva ten záujemca konkrétne informácie. Dostal som otázku ohľadne kalendárov. Áno, začíname pracovať na kalendároch na budúci rok, aby v decembri boli k dispozícii. Ten formát bude zachovaný, ako bol v lani. Takže pevne verím, že v decembri budú kalendáre na predaj. Ja som už minule zdôrazňoval a spomínal som to školenie, ktoré sa bude konať 22. 23. 11. na zámočku Výhľaš. Je to špeciálne školenie, ktoré sa bude týkať využitia elektronických prostriedkov na marketing, na propagáciu, na zvýšenie obratov. Je to školenie, toto prvé školenie dvojdňové bude základné, budú sa rozoberať možnosti, bude sa rozoberať Facebook. Pre všetkých vás, ktorí si myslíte, že vám to prinesie úžitok,
A ja osobne odporúčam toto školenie, lebo takýchto školení bude viac. Veľa, veľa firiem prechádza na takýto typ, takýto druh marketingu. Samozrejme, tým nechcem povedať, že duplikačný systém a stretnutia face to face, osobné stretnutia nie sú dôležité v každom prípade, ale pre nábor väčší počet ľudí je momentálne veľmi osožné využívať aj tento druh propagácie, tento druh získávania tzv. Studených kontaktov. Čiže ja ešte dnes, maximálne zajtra vám už pošlem pozvánku. Pozvánka je hotová. Budú tam dve ceny. Bude tam jedna cena pre aj s ubytovaním, čiže pre ľudí, ktorí prejavia záujem ubytovanie, nakoľko bude tam aj človek, ktorý väčšiu časť toho školenia bude robiť. Je to naozaj, patrí medzi top školiteľov na Slovensku v tomto oblasti, v tejto oblasti, v tejto problematike. No a samozrejme, všetci, ktorí máte záujem, ste vítaní. A potom bude osobitná cena bez noclahu. Ja odporúčam proste pre maximálny počet účastníkov, aby tam ostali aj na ten večer, nakoľko tam bude možnosť viacej sa porozprávať aj s týmto človekom, s týmto školiteľom. Dnes som dostal druhú ponuku, ešte jednu na celkový globálny marketing na elektronických médiách, čiže od počtu z propagácie spoločnosti, naša stránka, aby proste na internete sa objavovali po zadaní Skyway Capital hneď tie stránky, ktoré sa majú objavovať, nie nejaké stránky, ktoré ohovárajú spoločnosť a tak ďalej. Budeme budúci týždeň jednať o tejto ponuke. Trošku sa mi vidí, že tie náklady sú vyššie, ako som si predstavoval. Ale pokiaľ to bude osožné pre náš biznis, pre biznis Skyway Capital na Slovensku, tak určite do toho pôjdeme. Tam je počet klikov, aj proste veci, ktoré komplexne vnímajú ten marketing, ako ho robia momentálne úspešné spoločnosti. A my sa radíme k tým úspešným spoločnostiam, samozrejme, tak by sme radi aj takýto typ marketingu využili v tej celej škále možností, ktoré internetový marketing ponúka. Čiže ešte raz, dnes, maximálne zajtra, vyšlem do siete pozvánku na toto školenie. Bude to jedno z posledných školení, posledných tréningov v tomto roku, takže odporúčam využiť každému maximálnej miere. No, čo odporúčam do konca roka urobiť? Viete, december je už mesiac, kde viac menej každý myslí na sviatky, každý myslí na Vianoce. My máme dobre naprogramované práve ten prechod na 14/1 etapu 5. decembra. Ja si myslím, že to gro práce je potrebné urobiť momentálne a určite ako jednu z najdôležitejších vecí, ktoré ja považujem ako potrebnosť urobiť, je do toho 5. decembra si urobiť vlastné plány. Viete, ako odporúčiť, ako robiť ten biznis. Každý sme iný, každému proste vyhovujú iné metódy, ale každý z nás by mal vychádzať z osobného plánu. Pokiaľ sa nebudú robiť stretnutia, tak nebudú výsledky. A pokiaľ si nezoberie každý na seba tú
ten diel zodpovednosti, tak tie výsledky tiež nebudú. Čiže ja apelujem na vedúcich štruktúr, na expertov, top expertov. Dohodnite sa so svojimi štruktúrami proste na osobitných stretnutiach, kde môžete pozvať aj nových ľudí a už nerobiť teraz nejaké školenia, ale robiť proste také stretnutia, kde sa zdôrazňuje práve výhodnosť tohto obdobia. Lebo viete, príde 14. etapa. Prejde december, nič moc sa neurobí, lebo v decembri vieme, že sú sviatky, prejde polovica januára, niekedy okolo 20. januára zorganizujeme prvú medzinárodnú konferenciu na Slovensku, dovtedy tiež sa veľmi nič neurobí. Potom prejde január, prejde február, možno v marci prejdeme na 15. etapu. Situácia sa mení zo dňa na deň. Viete, že aj pán Junický po návšteve toho emíra v Šarži očakáva veľmi veľa od začiatku budúceho roka aj v ponímaní finančných záležitostí. Čiže ten čas sa môže aj skrátiť. Ešte keď sa dajú robiť investície a získavať zálohové, uzavreté zálohy startupové akcie. A môže prísť jednoducho k situácii, že sa preskočí na 15. etapu, ktorá bude trvať veľmi krátko a už potom naozaj nebude možnosť. My sme po tých skúsenostiach v tom Uzbekistane, ja za každým to hovorím aj o Vietname. Tam ľudia robia osobitné stretnutia. Tam nečakali na to, aby sme im proste povolili alebo odklepli otvorenie kancelárie. To bolo prekvapenie aj pre nás, keď sme sa po ceste, keď sme autom sa viezli do Namanganu, povedali, že ľudia nás tam čakajú. No, naozaj nás tam čakalo asi 50 investorov pred kanceláriou. Čiže byť proaktívny, proste urobiť si tie vlastné plány. Keď nenaplánujem stretnutia, tak ako nemôžem byť úspešný. Lebo už tých oficiálnych akcií do konca roka nejak nebude ešte možno v decembri, aké to školenie, ale už proste také motivačné, také, kde by mali prísť aj noví ľudia, proste to už bude záležať len od vás. Ako si to vy zariadíte so svojimi ľuďmi. Ja opäť hovorím, tí z vás, ktorí ste tu z okolia, Galanta, Šala, neviem, Nové Zámky, máme kanceláriu, tuto v Šali vo väčšine, môžete ju využívať. Toto myslím si, že je teraz najdôležitejšie, zorganizovanie čím viacej stretnutí. Tu už je na školenia, na nejaké také veci, na zvýšenie obratu. Myslím si, nie je na to potrebné sa zameriavať, ale je potrebné sa zameriať na osobné plány, potrebné zameriať sa na stretnutie s čím viacerými ľuďmi. Využite ešte teraz potenciál tých ľudí, ktorí o systéme ešte nevedia, ktorí o projekte ešte nevedia. Využite to a stretnite sa s tými ľuďmi, s ktorými ste zatiaľ nestretli. Na poslednom stretnutí vo Výklaši a som hovoril, že skúste si urobiť takú vlastnú analýzu. Nie je potrebné sa stále s niekým zrovnávať. Zrovnajte sa, porovnajte sa, alebo zrovnajte sa sami so sebou. Povedzte si úprimne, koľkých ľudí ste stretli minulý týždeň. Boli to dvaja ľudia, boli to piati ľudia. Koľko stretnutí ste mali minulý týždeň za tých 7 dní od pondelka do nedeľ? Napíšte si svoje ciele. Aké ciele máte? Krátkodobé, dlhodobé, strednodobé. A naozaj si kriticky povedzte, tak stretol som 7, mal som stretnutie so 7 ľuďmi. Kto z týchto 7 ľudí ako ovplyvní dosiahnutie mojich cieľov? A priraďte konkrétneho človeka, ako vám on pomôže dosiahnutiu vášho cieľa. Či už toho krátkodobého, strednodobého, dlhodobého, alebo cieľa v kariére, cieľa
osobnom živote, v rodinnom a tak ďalej. Pokiaľ stretávate ľudí, ktorí vám neprispejú ničím k dosiahnutiu vášho cieľa, tak proste sú tie stretnutia zbytočné. Naozaj, teraz ide o to, koľkých ľudí vieme stretnúť, koľkým ľudí vieme odovzdať tú informáciu, lebo tých informácií momentálne veľmi veľa. Je potrebné využiť šaržu. Je potrebné využiť tie skúsenosti alebo tie informácie, ktoré sa dennodenne objavujú na našich stránkach osobných kabinetoch. Každá informácia je na niečo dobrá. Sú rôzne typy ľudí. Je potrebné využiť informáciu, že sa rozširuje výroba, výrobná kapacita v Minsku. Je potrebné využiť informáciu, že sme dokončili prvú etapu projektu v šarži. Je potrebné využiť ďalšie informácie, ktoré, ako som už hovoril, sú na našich, našich stránkach. Hovorte aj o tých našich cestách, že ľudia sa naozaj aktivujú po celom svete. Takže toto by som odporúčil, že pokiaľ budete mať urobené vy vaše seriózne osobné plány a budete mať ten menný zoznam, s kým sa chcete stretnúť, ja nevidím v tom problém, že tie investície do toho začatia tej 14.1. etapy do 5. decembra poskočia hore a samozrejme tým pádom vaše bónusy a vaše záruky. Ďalšie také školenie, ktoré sa týka tiež využitia rôznych internetových možností, bude 30. novembra a 1. decembra vo Vilniuse. Bude to školenie, ktoré sa bude týkať aj rečníctva, proste ako prednášať, ako za 30 sekúnd alebo ako za 5 sekúnd získať pozornosť publika, aby si vás na dlhšie obdobie zapamätali. Tí, ktorí ste boli v Jurmale, myslím, v júni bolo školenie s režisérom, hovorili som minule jeho meno, tí, ktorí tam boli, naozaj si veľmi chválili ten tréning, to školenie, teraz bude opäť. Čiže tí, ktorí verejne vystupujete, tí, ktorí prednášate, tí, ktorí vediete prezentácie, vystupujete na konferenciách a tak ďalej, je dobré tam samozrejme byť. Každým takýmto školením sa človek zoceluje, získava skúsenosť, získava istotu a pomôže to naozaj len vám. Čiže ešte raz hovorím, 30. novembra a 1. decembra školenie vo Vilniuse. 14. novembra odlietam do Minska, nakoľko členovia Českého parlamentu prejavili záujem navštíviť ekotechnopark v Marinej Gorke, čiže 15. sa uskutoční návšteva. Budú tam, myslím, štyria poslanci Českého parlamentu. Takže tie tri dni tu nebudem. Potom čakáme ešte potvrdenie termínu, ako som už hovoril, návštevy ľudového výboru z tej oblasti Halong. Tiež chcú vidieť ekotechnopark, závod v Minsku, kancelárie. Potom 6.12. s Vladimírom Maslovom odchádzame do Nigérie na konferenciu. Vraciame sa istým 11.12. No 12. odlietame do Vietnamu na medzinárodnú konferenciu, ktorá bude práve v tomto meste Halong, kde sa pripravuje ten budúci projekt, samozrejme s pozvaním našich partnerov, s ktorými jednáme, s pozvaním tiež zástupcov tohto ľudového výboru. No, vraciame sa niekedy
okolo 19. 12. a už sú potom samozrejme Vianoce, takže preto hovorím, že dôraz je momentálne potrebný klásť na tie vaše štruktúry, ktorými robíte. Ako som už hovoril, nejak sústredovať sa na nejaké školenia, ani už teraz nie, ale sústrediť sa na nábor ľudí. Zorganizovať taký druh stretnutia, kde v maximálnej miere budú prítomní noví ľudia, nádejní noví partneri spoločnosti Skyway Capital. To proste naozaj záleží od vás, ako sa dohodnete s vašimi prvými líniami, vašimi najlepšími spolupracovníkmi, keď si dáte záväzok, keď si dáte, ako som hovoril, osobný plán, tak tie obraty do konca prechodu alebo do konca 13. etapy do prechodu na 14. etapu môžu byť veľmi, veľmi zaujímavé. Ja som neskomunikoval aj ohľadne zmeny formátu vysielania webinárov. Prechádzame od decembra na iný formát, to znamená, že jeden týždeň bude technický webinár, tak aký je aj dnes, kde budem vystupovať ja. Na druhý týždeň bude webinár pre nováčikov, ktorý bude viesť Jožko Illeš. Tie webináre budú vo štvrtok, so začiatkom o 20. hodine. Vo štvrtok z toho dôvodu, že v stredu má webinár, opäť sa tam striedajú, jednu streden týždeň v stredu Alex, Suchodo je v druhý týždeň v stredu Vladimír Maslov. Tak, aby som vedel, aby sme vedeli využiť aj tie informácie, ktoré odznejú v stredu na ich webinároch, lebo ja za každým si vypočujem aj webinár, ktorý vedie pán Alex Suchodojev, aj pán Vladimír Maslov. Tie veci, ktoré považujem za dôležité, tak zahrniem do informovania aj vás ten vo štvrtok. To bude ten webináre budú štvrtky, tak ako doteraz, len ako som hovoril, jeden týždeň bude technický webinár a druhý týždeň bude webinár pre nováčikov. Tak ako som hovoril na začiatku, pár slovami sa vrátim k stretnutiu s top expertami, ktoré sa uskutočnilo 5.11. Nebudem tam hovoriť všetky veci, ktoré odzneli. Koniec koncov top experti majú k dispozícii na stránkach Skype celý ten webinár, čiže môžu potom informovať a predať informácie do svojich štruktúr. Nakoľko som dostal niekoľko otázok mailom, že ako bude vyzerať tá situácia potom, keď sa ukončí 15. etapa, alebo ako to pôjde ďalej, ako vyzeráme teraz, tak aj keď tuto je to v angličtine, ale ja by som v krátkosti ozrejmil situáciu, respektíve to obdobie, kde sa momentálne nachádzame a kde smerujeme. Celé tie fázy, alebo celé to obdobie, vidíte, že to obdobie je tu od roku 2014, keď sa začala prvá etapa až do roku 2050. Čiže už len z tohto hľadiska vidíte, že je to celkom dlhé obdobie a na toto obdobie máme čo robiť. Tá prvá fáza, ktorá prebieha momentálne od roku 2014, to je práve tá fáza výstavby ekotechnoparku, celý systém certifikačného procesu a vydenia na trh. Tak ako som spomínal,
Prechádzame na 14. etapu, budúci rok na 15. etapu a všetkým nám je jasné, že budúci rok bude rokom, keď technológia oficiálne vyjde na trh. A tým vlastne sa ukončí jednak tá startupová fáza a tým vlastne sa vyjdením na trh sa ukončí aj tá prvá etapa rozvoja spoločnosti. Tu môžete vidieť, že ten prechod na druhú etapu už proste, aj keby som dokončil tú druhú etapu, tú elipsu, tak tu vidíte, že sa vrýva do tej prvej etapy a práve toto sa už deje momentálne teraz, keď do roku 2035 by sa mali aplikovať nové technológie, malo by sa vo veľkom rozvíjať implementácia projektov. No a samozrejme, budovanie jednak pilotných projektov a jednak začatie budovania toho systému Transnet, lebo spojovaním jednotlivých tých adresných projektov, ktoré vzniknú všelikade po svete, vlastne tým spojením vznikne systém Transnet. O tom sme už hovorili. A táto etapa sa predpokladá, to sú len predpoklady. Neberte tie roky veľmi striktne do roku 2035. Čiže keď my začneme budovať projekty budúci rok, čiže 15 rokov, minimálne 15 rokov máme možnosť sa zúčastňovať ako investori týchto projektov, bude to jedna dôležitá súčasť samozrejme dohovoru s holdingom, tak ako sme už niekoľkokrát zdôrazňovali, že po ukončení tej 15. etapy budú projekty. Samozrejme, ako som už hovoril, či už to ten ekodóm, či už to vákuové sklo, či už proste ten humus, či už ďalšie zelené technológie, ktoré sa pripravujú. A samozrejme v rámci tohto aj adresné projekty. Všetkých možností bude opäť neúrekom. No a tu už vidíme, že do tej etapy už sa vrýva tá tretia etapa, že posledná, ale ako to vidíme my momentálne z našho hľadiska, tá tretia etapa už aj s tým, že tu vznikol nový fenomén, ktorý bude potrebné rozvíjať a to je rozvoj systému platformy blockchain. Prečo je to pre nás dôležité? No, preto je dôležité, že v tom momente, ako začneme budovať projekty, tým pádom sa začne využívať aj platforma blockchain. Viete, že pán Jurecký hovoril o tom, že už teraz, keď sa vyrábajú koľajnicové systémy, tak v tých systémoch sú čipy. A tým pádom, keď sa začne prvý projekt, napríklad, ja neviem, práve v Dubaji, tá 15-kilometrová trasa v centre Dubaja, 100% už tam ten blockchainový systém bude využitý. Aj na bezpečnosť, aj proste na všetky tie veci, o tom ešte budem za chvíľku hovoriť, ktoré bude potrebné zabezpečovať. No a tu už potom postupne prechádzame na celosvetový transportný systém a začíname s budovaním Spaceway. Čiže niekedy v roku 2027. A prečo sa to už vrýva do tej druhej etapy? Aby som povedal, že už teraz, viete, že v lete bola druhá konferencia o využití vesmíru na bezraketové transportné systémy a na systém. Čiže to už táto tretia etapa, ako som hovoril, to roku 2027 do roku 2050. Čiže tých možností ďalšej spolupráce s holdingom aj po uzatvorení
aj po uzatvorení startupovej fázy bude dostatok. Čo sa týka možností pre Skyway Global Token, nebudem o tom veľmi veľa hovoriť, len chcem zdôrazniť, že aj podľa white paper, podľa toho bieleho listu, mimochodom oficiálny preklad od autorizovaného prekladateľa bude čoskoro hotový. Nie je to lacná záležitosť, ale bude to preklad s razítkom. Samozrejme, dám ho potom k dispozícii aj so všetkými tými obrázkami a tak ďalej, ako to bolo v tom originále. Ten preklad bude stáť 1000 eur, ale ja si myslím, že oplatí sa takýchto vecí investovať, lebo to bude naozaj veľmi pomocný materiál pre našich spolupracovníkov. Čiže to, čo sa týka toho celého systému, tej tokenizácie, vieme, že ten systém bude fungovať na Ethereum ERC20 platforme. No a samozrejme, použitím toho blockchainu alebo tej platformy blockchainu sa budú využívať všetky servisné veci, ktoré sa týkajú zabezpečenia prevozu alebo prenosu informácií, zabezpečovania bezpečnosti, zabezpečenie prevozu ľudí, zabezpečenie prevozu nákladov a tak ďalej. Čiže všetky servisné veci s inteligentnými zmluvami sa budú zabezpečiť formou týchto systémov. Samozrejme, tieto tokeny, už tí, ktorí ste mali možnosť vymeniť, sa nachádzajú v tých vašich peňaženkách. Do budúceho roku, do júna, keď už sa bude dať čiastočne hýbať s týmito tokenmi, aj podľa slov pána Junického, bude ešte umožnené proste vymeniť naše uzavreté startupové akcie za tieto globál tokeny Skyway. No samozrejme, dôležité je aj to, že to bude pre každého prínosom aj z toho hľadiska, že tieto tokeny sa budú omnoho skorej realizovať na trhu, ako treba z našej akcie. Ja svoj osobne som toho názoru. A je to samozrejme pre každého len aj tá možnosť využitia potom týchto tokenov aj v adresných projektoch. No a samozrejme prínosom bude aj výmena, potom postupná výmena týchto tokenov na iné coiny. Samozrejme, tým, že aby sa zvýšil záujem o tieto tokeny, aj tí naši partneri, tie partnerské spoločnosti, ktoré sa budú zúčastňovať už ako trebárs spolupracujúce spoločnosti, budú tieto naše tokeny musieť využívať. A tým sa zvýši proste záujem o tieto naše tokeny. Pýtali ste sa na dividendy, že vlastne odkiaľ sa zoberú tie dividendy. No, musíme povedať, že tri platformy budú existovať, a to je jedna platforma, kde sa budú konštruovať alebo kde sa budú strojiť projekty, výroba technológie. Z každej tej výroby technológie zhruba sa počíta, že 5 až 7 % zisku pôjde do Global Transport Investment.
nemalý príjem pôjde práve z využívania blockchain platformy, že koľko z tohto pôjde. Veľmi ťažko teraz predpovedať, ale keď si predstavíme, že celý systém Spaceway, celý systém Transnetu, pardon, celý systém Transnetu sa bude využívať formou blockchain platformy, všetky aktivity, proste čo sa pohne, všetko sa bude zúčtovávať, takže celkom slušné príjmy z toho bude mať Global Transport Investment z využitia tejto platformy. A samozrejme, potom všetky operácie, ktoré sa budú týkať projektov, už len s tým, že Global Transport Investment v každom z týchto projektov bude mať minimálne 25% účasť. Čiže to minimálne 25-30% pôjde ako príjem do Global Transport Investment ako zisk. No z toho zisku 20%, ako už je povedané aj na základe zmluvy, 20% sa presunie z Global Transport Investment do jednotlivých firiem, ak takto môžem povedať, Euroasia Rail Skyway System Holdingu, či už bez čísla do jednotky, dvojky, trojky. No a odtiaľ, viete, že tieto spoločnosti nemajú nejaké náklady, tam sa robí len evidencia nás, investorov, a vypočítá sa z celkového množstva akcií dividenda na jednu akciu a v takom počte potom tá dividenda pôjde na akcionárom, respektíve investorom, už podľa počtu samozrejme tých akcií, ktoré vlastníme, keď ale príklad poviem, keď pôjde 0,5 dividendy, neviem si to predstaviť, koľko vyjde na jednu akciu, tak každý si vie vypočítať, že keď má v podstate držbe alebo je majiteľom neviem koľko miliónov akcií, keď sa to vynásobí s tou dividendou, ktorá vyšla na jednu akciu, toľko dividend bude dostávať. Toto je veľmi dôležité vedieť, že vlastne odkiaľ bude ten zisk akumulovaný do Global Transport Investment. Potom, ako sme hovorili, zo zisku sa odpočíta 20%. Tých 20% sa preniesie do Euroasia Rail Skyway System Holding spoločnosti. No a potom na základe výpočtu jednotkovej dividendy na jednu akciu sa tie dividendy prevedú investorom. Predpoklad je, že dividendy sa budú vyplácať raz ročne. Ešte jednu informáciu na záver by som povedal, keď zatiaľ nevidím nejaké otázky v čate. Viete, kde chodíme na konferencie, veľmi veľakrát vystala otázka a vážna otázka ohľadne toho, že naozaj v poslednom čase, keď bola vehementná propagácia CryptoUnitu z tej druhej spoločnosti zo Swigu, tak veľa našich partnerov a veľakrát aj aktívnych partnerov, a musíme si priznať, že niekedy sa to týkalo aj celých štruktúr, sa nechali nahovoriť na investovanie, už aj kvôli tomu, že bolo hlásané, že 15. októbra sa bude robiť STO tejto spoločnosti. Samozrejme, STO 15. októbra nebolo. Vôbec to nehovorím kvôli nejakej propagácii, či už pozitívnej alebo negatívnej, ale ak si pozriete
na internete niektoré stránky, tak mňa osobne veľmi mrzí jedna vec, že tí diskutujúci, ktorí diskutujú na internete a ovplyvňujú aj mienku ľudí, ktorí sympatizujú s nami, ešte nie sú rozhodnutí s nami spolupracovať, vo veľa prípadoch si povedia, že predsa keď takáto je situácia, tak investíciu nebudem robiť. Lebo veľakrát tí diskutujúci si mýlia pojmy, nerozlišujú medzi SWIG, Skyway Capital, Skyway Holding a tak ďalej. Im je to všetko jedno. Proste Skyway slúbil, Skyway nedodržal slovo. A ja som sa osobne veľakrát stretol a mám aj vypísané niektoré stránky, kde doslova sa hovorí, že Skyway Capital iniciuje Crypto Unit a 15. októbra mali ísť na security token offer. To, že sa to udialo v nejakej inej spoločnosti, ktorá už nabrala nejaký iný smer, len nie smer spolupráce so Skyway, to je ich vec. To nebudem ani kritizovať, na to nemám ani právo, ale mám právo proste poukázať na skutočnosti a mám právo poukázať na to, že sa tu robil nepekný biznis a mám právo poukázať na to, že ako je potrebné reagovať na tie rozdiely, ktoré sú medzi našimi spoločnosťami, lebo naozaj veľa klientov nám písalo, hlavne z tých krajín Benelux, ako na tieto veci majú reagovať. Ja som už aj 5. ukazoval tento graf, respektíve tento slajd, kde je veľmi čisto rozobratý systém, ako funguje v spoločnosti Skyway Capital, ako funguje vo svete. Každý investor, ktorý urobí svoju investíciu, všetky investície prechádzajú cez Skyway Capital, cez platformu. Skyway Capital je platforma. A všetky peniaze, tak ako investor zaplatí, idú do Global Transport Investment. Global Transport Investment cez jednotlivé firmy Eurasia Rail Skyway System Holding poskytuje investorovi uzavreté zálohové startupové akcie. V tomto prípade spoločnosť naša vystupuje ako garant a vystupuje ako agent. Vystupuje garant s tým, že ten investor naozaj tie startupové zálohové uzavreté akcie dostane. A vystupuje aj ako agent, kde je zabezpečený, že ten investor bude zapísaný do registra investorov. Koniec koncov si tú charakteristiku môžete prečítať aj v konvertibilnej zmluve, ktorá sa podpisuje, respektíve odklikáva pri investovaní. Čiže je tu čistý prietok peňazí, čistý prítok startupových uzatvorených zálohových akcií. Preto fungujeme ako platforma. Na rozdiel, SWIG funguje ako obchod. Investor dá svoje peniaze, ktoré sa akumulujú na akumulačnom účte, ktoré potom prechádzajú do Global Transport Investment a investor dostáva tréningový balík. No a popri tom dostáva cez pána Chovratova, ktorý nakúpil akcie od Global Transport Investment, priviedol ich na SWIG, darčekové akcie. Dneska dar dám, zajtra ten dar môžem odobrať. Čiže toto je trošku rozdiel vo fungovaní tejto druhej spoločnosti a našej spoločnosti. Netreba k tomu nič ani uberať, ani pridávať. Vysvetľovať je to potrebné takýmto spôsobom. Samozrejme, že pán Junický vie o týchto akciách, len pán Junický tiež nemôže zasiahnuť, lebo SWIG je samostatná spoločnosť. Ona keď si povie, že má ďalších 25 biznisov, tak má ďalších 25 biznisov, ako sa prezentuje, že má účasť Visa karty, Mastercardy, dolujú tam zlato, volá, kde vháňa a tak ďalej.
To je ich vec. Proste pokiaľ nakupujú akcie a odvádzajú potrebné množstvo financí za tie akcie a popri tom, že robia 25 ďalších biznisov, však pán Junický asi vie o tom viac ako my ešte. Takže z tohto hľadiska to berme tak, ako sa veci majú, ale je potrebné reagovať, je potrebné vedieť, vysvetliť. Koniec koncov, ako som hovoril, celý webinár pána Chovratova, ktorý bol 20. októbra, si môžete stiahnuť. Toto je dokonca www adresa na YouTube. Urobte si fotografiu tejto stránke, môžete si ten 4-hodinový webinár vypočuť, kde pán Chovratov vysvetľuje, prečo SWIG neurobil STO. Čiže k tomuto myslím si, že nie je čo dodať. My sa musíme sústrediť na našu prácu. Tak ako som hovoril, sústreďme sa na to, aby sme toto 5. decembra čím viacej ľuďom povedali o tejto možnosti, lebo proste táto možnosť sa skracuje. Naplánujte si vlastné plány stretnutí s ľuďmi, s ktorými ste sa ešte nestretli. Viete, ako koncom každého roka veľa spoločností chce diverzifikovať svoje financie, aby si znížili daňové základy. Hovorte im o Royal fonde. Ja som hovoril, že za chvíľku sa objaví video s vysvetlením, ale osobne si myslím, že je dosť informácií aj na našej stránke. Keď si rozkliknete moje investície, tam nájdete informácie. 13. etapa trvala presne rok, ako to vidíte, o 14. etapy, v akom časovom rozkvete sa ukončí. Ja som už hovoril, že ďakujem Miroslav za vašu otázku. Ja som už hovoril, že budúci rok bude rokom, kde spoločnosť Skyway vyjde s technológiou na trh. Z toho ja predpokladám, to je môj osobný predpoklad, že startupová fáza by sa mohla ukončiť do konca prvého pol roka. Viete, že objavili sa informácie na Facebooku od arabských partnerov aj od šejka Šarže, že koľko je vyinvestovať do rozvoja toho centra v Šarži. Padlo tam nejakých 150 miliónov. Verte mi, že aktivizujú sa teraz veľkí investori a pokiaľ sa podarí tú finančnú čiastku vyzbierať skôr, tak tie etapy 14. a 15. môžu byť veľmi krátke. Ale to je len môj osobný názor, ale v každom prípade si stojím za to, že do prvej polovici budúceho roku 15. etapa by mohla byť ukončená. Samozrejme, že netreba to brať ako 100% informáciu, ako som hovoril, že je to môj názor, ale zase na druhej strane musíme vidieť jednu vec, že áno, tá 13. etapa trvala trošku dlhšie, ale zase sa museli urobiť veľmi veľa dodatočných prác. Vôbec nebolo proste v úmysle alebo v pláne robiť ďalšie centrum v Šarži. Viete, že vysokorýchlostná trasa sa mala dokončiť v Marinej Górke. Že tam vláda, niektoré ministerstva nechteli povoliť, aby tá dráha pokračovala ďalej na tých 22 kilometrov, ktoré boli naplánované na prejazdu Juniliota.
že sú tam vzácne dreviny, potom zase vzácne vtáctvo. A keď sa už potom dozvedeli, že sa podpísala zmluva v Šarže na vybudovanie ďalšieho centra, tak už potom by aj boli súhlasili. Ale zase, viete, vlády prichádzajú, vlády odchádzajú. Čiže ak si prečítate business plan, že aké druhé technológie sa mali stavať v ekotechnoparku, tak tam nebola zmienka o Univinde, o tých systémoch, ktoré sú momentálne už tam postavené. Nebola zmienka o ekodomoch, nebola zmienka o blockchain, nebola zmienka o Šarži, nebola zmienka o Abu Dhabi, kde už teraz máme rezervovaný alebo proste pozemok k dispozícii na výstavbu vysokorýchlostnej trate. Nebola zmienka o certifikačnom, technologickom a centre v Šarži. Všetko sa to momentálne deje. A návštevou Emira a Šejka sa ukončila v Šarži prvá etapa výstavby z troch etáp. Vieme, že začínajú sa tam už stavať, už sa robili betónové základy pre ďalší druh dopravy, kde bude kombinovaná aj nákladná, aj mestská doprava. Potom sa budú budovať budovy, budovať sa budú laboratória, celý komplex. No a samozrejme, pokiaľ sa neuskutoční certifikácia v Šarži, tak nečakajme ako nejaké veľké dotácie od arabských partnerov. A na druhej strane, keď sa úspešne ukončí certifikácia, tak nebude jedna arabská krajina, kde by naša technológia relatívne v krátkom čase nebola budovaná. Takže tým len chcem povedať, že za menej zdrojov sa postavilo o mnoho viacej, ako sa predpokladalo, lebo aj tá výstavba v Šarži ide z našich investícií. Zvláda technológia klimatické podmienky v Emirátoch, napríklad piesočnaté búrky. Áno, pán Fialek zvláda. Ten unibus, ktorý je už tam, on je robený z iných materiálov. Tam je zdvojitá stena, dvojzónová klimatizácia. Aj dvojstupňová klimatizácia. Tým sa myslí to, že keď napríklad jeden stupeň vypadne, tak vie sa nahradiť iným stupňom. Čiže tam sú systémy zdvojené. Je to už iná technológia, ako by som povedal, ako doteraz bola budovaná v ekotechnoparku v Marinej Górke. Takže myslím si, že tieto veci sú zvládnuté na jednotku a sú tieto dopravné systémy nachystané aj na piesočné búrky. Buďte bez obavy. Ten link obratova na YouTube je správne, lebo tam je YouTube. No, pokiaľ viem, tak je správne. Pokiaľ by bol nesprávne, tak ja vám ho viem preposlať mailom. Skúste ho dať do vyhľadávača, mal by byť správny. Ja som ho niekoľkokrát otváram. Bude umožnená aj účasť partnerov z Českej republiky na školení 23.11. ve Výglaši. Všetkým ďakujem. No, pane Kuchválku, když všetkým ďakujete, tak co s váma? Jasne, přijedte, ste vítaní. Vyskúšam, uvidíme. Dobre. Čiže toľko to asi, pokiaľ nie je viacej otázok. Ja vám ďakujem za vašu účasť. Ako som slúbil dneska, maximálne zajtra pošlem pozvánky na to školenie 22. 23. 11. Ďakujem vám za účasť. Prajem vám dnes ešte príjemný zvyšok dnešného večera a do skorého videnia. Teším sa na vás opäť. Majte sa pekne. Webinár je nahrávaný, takže viete si ho nájsť potom na príslušných kanáloch.